Ty kokot. To čo je za podlík? On má mikinu na sebe, chápeš? Kožuchu bielú mikinu má. Boha, to psa musím vyjebať hneď. Z prvej. Kopačka do hlavy. Sorry, prepáč. Podlík, čo je? Kúkajte. Čo sa stane, keď napíšem free, hej? Free. A pozrite sa, čo mi vybehne. Free anal monster cock porn HD videos. Pohyby pri trtkačke. Pohyby pri trtkačke. Najradšej som mal odzadu. Odzadu, že som proste, ona bola na kolenách a tak som, na kravičku, vieš, alebo na koníka, alebo na, ja neviem, na psíka, to je jedno, ako chceš. The winds were moaning in the night. The fire was red, it flaming spread. 100% globál sústretenosť. To nejde! Keď žena chlapovi hodinu škrabe vajca s takými nechtíkami jednými. Aj to nebolo ako reálne, to bolo cez gate, hej. Ale všaký ten pocit, on povedal, že on vytiekol tam 16 krát, ty kokot. Má 5 HP! 5! Niekde ešte niekde videli rodičia, ak si ho nič. Hej, raz. Mama ma asi 3-krát prichytila, oco raz a raz aj brat. Keby si mal na deň piču na miesto kokota, čo by si s ňou robil? Kamarát, vankúšik a mydliť a orgazmusy, striekanice. Všetko. By som dopotil ten vankúšik, došmuglal. Ak to obcháš? Vyťahni. Ak to? Ne, to nebol on. To bol iný, dva sa nabili. Hej, do piče! Vieš, ako to bolo? Ja som si ležal vo vani a honím si a vieš, a spermie plávali po celom tele, sa mi nalepili na telo. Máš za ten anal fisting? Nemám, brat. Ale páči sa mi, keď to robím žene. Flešem ti to. Uj. To čo je? Hašiš to není? Nejaké semeno, ty kokot. Prijebané. Fuj. Nehaj tú ruku dať do piče do mňa. Ja ťa držím, nepoškrabeš ma. Moja. Au! Do ty piča. Ty kokot. Bang, fire, fry. Bang, bang, fire, fry. Bang, bang, fire, fry. Ľudia. Tá piča vypadne! Mlieko. Fú, fú. Ty kokot, ľudia, ovoňajte. Cítite ten smrad? To je normálne skysnuté mlieko. Syr. Please, darkness is coming live. Nie! Tu čo bol za ojeb? Vieš, aký bol prvý orál? Predstav si prvý orál. Orál bol taký, že na neho pribináčik, tak som si najebal pribináčik na žalúďa a hneď už jej to chutilo. A pes! Aký pekný Havko! Wow! Bol pekný Havko. Bol, ešte ho prejsť tu prejdem, aby neutiekol. Občas sa Grinderovi aj zadarí. Ráž mi som povedal. Pôjdu long. Idu B. Nie, long. Pekné hlavy, Uni, dobre. Long idú. Čo ti ja dalo kill? Ale vážne len